Včera po dlhšom čase som sa zase viezol večernou Bratislavou cez Vajanské nábrežie a uvedomil som si niekoľko vecí. Uvedomil som si, že terajší primátor Bratislavy, ako rád hovorievam, budúci bývalý primátor Bratislavy Matúš Valo napáchal svojim rozhodnutím na Vajanského nábreží hneď niekoľko veľmi zlých vecí pre nás všetkých. Poprvé vyvolal obrovský spoločenský konflikt. Po druhé, verejnosti a každému občanovi Bratislavy ukazuje, že on môže ignorovať názory odborníkov, odborných komisí, dokonca aj Krajského dopravného inšpektorátu. Dokonca môže porušovať aj dopravné predpisy, pretože ten jazdný prúh je užší, než predpisuje vyhláška a mnoho ďalších už chronicky známych vecí. A po tretie, ukazuje nám všetkým prostredník na svojej ruke, pretože ignoruje všetky výzvy k tomu, aby tá situácia bola vrátená do pôvodného stavu. Po niekoľkých a opakovaných dopravných nehodách a problémových situáciách a ohrozeniach majetku aj zdravia a života účastníkov premávky sa na tom úseku v Bratislave realizujú ďalšie rôzne vylepšenia pomocou nejakých stĺpikov a odraziek a reflexných farieb a bielých náterov a podobne. A vo výsledku, a to je štvrtá vec, že tento pán Valo vniesol do nášho sveta kus takého hnusu a škaredosti, ktorá je toxická, pretože je to hlava draka, ktorý stohlavý drak vtrhol do nášho života a tá ohyznosť toho, čo tam teraz je, ako to je urobené, ako to je upatlané, dokazuje barbarstvo človeka, ktorý nariadi to takto urobiť, pretože každý človek, ktorý by si v Bratislave na nejakej historickej budove chcel nainštalovať anténu alebo klimatizáciu, tak musí žiadať inštitúcia a úrady o to, aby mu to schválili. Musí to byť nainštalované tak, aby to nekazilo dojem na budove. A tu nám to nejaký úradník, ktorý je síce volený, ale správa sa ako zlovoľný človek, priamo pred našimi očami na obrovskom úseku v centre mesta spácha niečo, čo vo výsledku vyzerá ohyzne, absolútne ohyzne. Iba gadžo s absolútnym dešpektom a odporom voči estetike môže niečo takéto spáchať v srdci, v historickom jadre mesta. Človek, ktorý tvrdí, že sa inšpiruje veľkými mestami v zahraničí, asi netuší, že to, čo on spravil v centre mesta, nikde vo Viedni alebo v Amsterdame, kde tých bicyklov chodí tak veľa, by nedokázali spáchať ani na okraji mesta. Ani to, čo on spravil v centre mesta, tak ako to vyzerá, tak nevyzerá ani žiadne okrajové parkovisko niekde vo Viedni. Prosto je to ohyzné a hnusné. Nielen, že to je v rozpore s predpismi, ale je to ohyzné a hnusné. A myslím si, že je naozaj najvyšší čas, aby sme sa dokázali za takéto veci postaviť, aby sme dokázali ukázať ľuďom, že nemôžu svojvoľne takýmto spôsobom zasahovať do nášho sveta a života takto arogantne. A myslím si, že by bolo dobré, aby potom tí ľudia, ktorí o tom rozhodli, že to má takto vyzerať, aby to odstránili na vlastné náklady. A nie prosím z platov, lebo na platy sa im skladáme my spoločne. Oni okrem toho, že vniesli do nášho sveta konflikt a hnus a ignoranciu a ukazujú, a učia bežných ľudí, že dodržiavať pravidlá a predpisy nie je potrebné, toto je veľmi nebezpečný odkaz verejnosti, tak oni ešte aj použili naše spoločné finančné prostriedky spôsobom, ktorý nie je v našom spoločnom záujme a preto odstránenie toho stavu, tak ako sa to momentálne tam nachádza a vyskytuje, tak by malo byť realizované na ich vlastné náklady.